Takže ahojte, vítam vás Richard, vítam vás pri našom novom videjku, v ktorom si predstavíme naše stroje, nástavce, s ktorými pracujeme. Takto, dneska si o nich aj niečo povieme. Budem veľmi rád, že keď si z toho niečo zoberiete a keď budete niečo potrebovať, nejaké otázky budete mať, kľudne nám to napíšte do komentárov a my vám na to odpovieme, ak budeme vedieť. Tak môžeme ísť na to pomaličky. Takže vlastne tento stroj, vysokotlakový čistič, ktorý máme, ktorý vlastne bežne používame, strašne nám vlastne pomáha. Je to 230 barový stroj, ktorý má prietok 800 litrov za hodinu až. Vytlačí to vlastne aj 10 metrov do výšky, že keď potrebujeme, keď čistíme vlastne fasády alebo nejaké vysoké budovy v podstate, takže sme s tým veľmi spokojní, aj výtlak tam má veľmi dobrý. Má to strašne veľkú výhodu, že to je vlastne spaľovací motor, je to na benzín, nemusíme riešiť nikde žiadnu elektriku alebo niečo. Tu máme vlastne spínačku, kde vlastne zapíname stroj, vypíname stroj. Máme tu sytič. Tu máme sytič vlastne pri štartovaní, keď zastudená. Tu máme vlastne benzín, takže si ho dávame a je tu naťahovačka. Takže čo sa týka ešte vlastne rozmerov, výhoda je strašne veľká, že tento stroj je malý a strašne silný. Pre nás je veľmi je to užitočné. Takže vieme sa s tým aj všade dostať. Netreba vláčiť nejaké veľké stroje. Hovorím, že spokojnosť je. Zatiaľ sme s tým veľmi spokojní a hovorím aj čo sa týka rozmerov a takisto výkonnosti. Takže tu by som vám chcel predstaviť náš plošný čistič, ktorý má priemer 50 cm. Je veľmi dobrý a účinný pri čistení, keď sú veľké plochy, takže vieme s ním vlastne zabrať dosť veľkú plochu a rýchlejšie, účinnejšie vieme vlastne vyčistiť. Poďte sa na ňu pozrieť. Takže má to vlastne 3 kolieska. Pozrieme sa zo spodu, ako to vyzerá. Vyzerá takto. Je tu vlastne rotačná trubica, trysky. A hovorím, ako som povedal, vlastne ochranný rám tu tiež máme a hovorím, je to 50-ka priemer. Takže sme s tým veľmi spokojní a účinní. Má to držiak, takže vlastne s ním vieme s tým krásne fungovať. Nemusíme sa až tak úplne ohýbať. Takže ručky to má krásne, naozaj, že je to veľmi, veľmi účinné a veľmi pohodlné skôr. Takže tiež by som vám chcel predstaviť plošný čistič, tento, ktorý máme. Ono je to vlastne tricina priemer. Sa páči týchto. Spodu to vyzerá takto. Čiže tu vlastne osadzná trubica, sú tu trysky. Tiež tu má koliesko otočné. A hovorím, je to tricina. Je to tiež veľmi dobre na také menšie plochy, lebo sa s ním vieme zase dostať aj ku krajom a do nejakých rohov. Takže vlastne tiež je veľmi efektívny na také menšie plochy a skôr na také, že kraj vyčistiť a rohy. Túto našu teleskopickú tyč, ktorá sa vlastne vysúva na 7 metrov až. Tu je vlastne pištol, kde sa púšťa voda. Vlastne sa otvára a vysúva sa. Takže výhodou tejto tyči teleskopické je to, že sa vieme dostať aj na strechy. Vlastne nemusíme ísť na nejaké lešenie alebo niečo. Nepotrebujeme nejakú plošinu, ale stačí nám len rebrík na toto. A týmto potom vlastne vieme už efektívne čistiť. Tu vám predstavujem naše hadice Performance. Sú veľmi dobré a účinné, sú veľmi silné, lebo vedia nám udržať tlak vody. Keď nám stroj tlačí 230 barov, tak je to naozaj sila a tieto hadice to vlastne dokážu, tak my sme s nimi veľmi spokojní. Tu vám tiež predstavujem vlastne náš vysavač, je to suchomokrý vysavač, je veľmi výhodný, keď nám ostane kaluž vody a nevieme sa jej zbaviť, tak vlastne
povysávame a do tejto nádobky vlastne tu nám ostáva voda, ktorú sme vysali a potom už to v podstate už to len vylejeme. Takže tiež ostáva zámková dlažba bez kaluží vody. A tu vám chcem vlastne predstaviť rozprašovač, s ktorým dávame impregnáciu. Je to z nehrdzavujúcej ocele a je to vlastne kvôli tomu, lebo dávame do toho chémiu. Takže nejakých z umelej hmoty, nejaké tieto rozprašovačky by neboli dobré. Takže tak. A chémie vlastne, ktoré používame, si ukážeme v budúcom videu. Takže vám chceme veľmi pekne poďakovať, že ste dneska boli s nami, že sme vám mohli ukázať naše stroje, s ktorými pracujeme. A nezabudnite dať odber na náš YouTube kanál a takisto dajte aj like pre náš lepší algoritmus. Ďakujem pekne. Máme malo baterky, zavri už. Choď už. No. Teleskopy. Vidíš?